Dva dni trval tentoraz už 6. ročník Dní mesta Žarnovica. V piatok a sobotu sa na podiu, ale aj mimo neho vystriedalo desiatky umelcov, zabávačov, predvádzačov, ale aj predajcov. Na Žarnovickom jarmoku, ktorý sa konal v rámci podujatia Dní mesta Žarnovica, predávalo tento rok spolu 56 predajcov, rôzny sortiment tradičných výrobkov spolu v 86 stánkoch. Z toho 10 remeselníkov ponúkalo v 11 stánkoch svoje vlastnoručne vyrobené ľudovo-umelecké výrobky, ako drevené výrobky, šperky, rôzne ručne vyrábané darčekové a dekoratívne predmety, trička. Šiesti predajcovia s občerstvením ponúkali v 10 stánkoch rôzne grilované a pečené špeciality, trdelníky, cukrovú vatu, popcorn, burčák, alkoholické a nealkoholické nápoje. No máte za sebou prvý tohto ročný burčačík? Áno, presne. A ako vám chutilo? Je výborný, sladký. Je ten burčák takou tradíciou pri jarmokoch, že si to neodpustíte, že keď idem na jarmok, tak si ho... Áno, ale len tak málo. Decentne, že? A vy ako? Tak ja nepijem žiadny alkohol, ale tak... Okoštovať. Na jarmoku tak okoštovali. Chutilo, dobre spravili? Ale no tak dobrý je, dobrý. Ako každý rok výborný. Tak na zdravie, nech dobre. Na zdravie. A máte radi burčak, predpokladám. Pravda, to je vymení aj krv, všetko od žalúdka. Vážne. Dobre. Tak na zdravičko, nech chutí. Dobre, ďakujeme. Ale aj deti si mohli prísť na svoje. K dispozícii bola trampolína, nafukovací hrad, maľovanie na tvár, ale zábavu pripravili aj klub BRS či Združenie Stefany. Tak som rád, že v podstate v rámci Dní mesta Žarnovica mesto nám vyšlo v ústretí v cyklistike a v podstate vyčlení nám tu určitý priestor, kde môžeme odprezentovať pre tých najmenších a pre mládež možnosti jazdy na bicykli a zároveň aj pozvať hostí na sobotnejšie majstrovstvá Slovenska vo forcrosse, ktoré sa uskutočnia priamo v Žarnovici. Tak ako vidíte, tak trošku šminkali taký schovací domček, tulivák a nejakú húpalku, nejaký traktorik a pár guličiek, kriedu na písanie a také súťaže. Súťaže môžu vydať lízatko a bolný stúd do kutika Stefany a tak. Počas týchto dvoch dní prebiehalo množstvo sprievodných akcií, o ktoré sa postarali dobrovoľní hasiči, speedway klub, mládežníci a novinkou bola aj fan selfie fotobúdka. Samozrejme na hlavnom pódiu sa vystriedalo množstvo umelcov a skupín. Celé to začalo Babkovým divadlom, vystúpením študentov strednej odbornej školy, skupina Prameň, Sokoly alebo Bartfa. Snáď najväčším ťahákom bola Lina Majer a skupina Metalinda, ktorá v týchto dňoch oslávi svoje 35. výročie a ktorá priamo počas koncertu pokrstila v Žarnovici svoje najnovšie CDčko. My tento rok oslavíme 35. výročie a na základe toho sme vydali náš najnovší album, ktorý sa volá Moja hviezda žije, je pod číslom 16, čo je, si myslím, že dosť veľké číslo, že tých albumov sme už vydali 1 až 16, takže sa tomu veľmi tešíme a konečne sme zavítali do Žarnovice, cez ktorú stále prechádzame, keď chodíme na východné Slovensko. Samozrejme, program nebol o nič horší ani druhý deň. Tak poprvý raz ako oficiálne v programe aj Sveta Omša v kostole svätého Petra a Pavla v Žarnovici. Potom je to vystúpenie Ukitas, dvojhodinové vystúpenie najmä pre deti. Po obede, po určitých rokoch, dvoch, troch, bude vystúpenie speváckého zboru Žarnov, mesta Žarnovice. No a potom ďalší program, je to bubnová show Batida zo základnej umeleckej školy Limetka a Drive. No potom je to folklórna skupina High z Novej Bane. No a ten večerný program je to Veronika Rabada. Potom dúfam, že najväčší ťahák Helinine oči, aby som to povedal. No a aj tento raz bude záver programu patriť Arkonu. Napriek bohatému programu a množstvu sprievodných akcií, ľudia, ale aj predajcovia vyčítali organizátorom termín týchto dní. Opätovne počas Radvanského jarmoku, Salamandra a ďalších jarmokov na okolí. Došlo k rozhodnutiu, že tak ako v iných obciach a mestách budú dni mesta, tak sa začali s ňami mesta. No a bolo povedané, že vlastne na začiatok septembra, respektíve tú prvú, druhú septembrovú sobotu, nedelu, lenže ako vieme, druhá nedela septembrová je 15. september, čiže to je sviatok, tak to vychádza na tento termín. Jasné, že popri tom sú aj inde podujatia, zrejme Banskej Bystrice, Salamandra, no ale zase keď to zoberieme ďalej, potom sú ďalšie podujatia Novej Bani,
jarmok v Zlatých Moravciach, Žiari nad Hronom. Ale ja som presvedčený, že kto si chce programu si vybere aj tu, nájde si, program bol zverejnený, plus minus nejakými minútami ideme podľa programu, no a kto chce si vyberie a má možnosť buď prísť do Žarnovice, podporiť Žarnovicu aj návštevníci, alebo ide niekde india, potom Šomrehe, tu nič nerobíme. A naozaj bolo počas týchto dní z čoho vyberať. My samozrejme pripravujeme do vysielania z tohto podujatia hneď niekoľko relácií a najbližšiu si môžete pozrieť už túto stredu, rubriku Veni Vidi, kde odvysielame kompletný rozhovor so skupinou Metalinda a ich krst najnovšieho CDčka.